Viem, že si bola za Morenou. Keď si zmizla, bolo mi hneď jasné, že sa pokúsiš o nemožné. Aká je? Bola si s ňou, videl som to. Ožil. Mne priamo pred očami. Moje kúzlo mohla prelomiť len samotná Morena. Čo? Bohdan, že sa prebral? Nie na dlho. Našťastie. Bol som rýchlejší. Keby si sa do toho nemiešala, nemusel nič cítiť. No takto. Upálili sme ho zaživa. Si odporný zlosin? Od teba horšieho niet. To isté čaká teraz teba. Iba ak... Prezraď mi, ako sa s ňou spojiť. Takže ona ma neoklamala. Moja Morena...